Je utorok krátko po 18. hodine a to je čas, kedy k vám, milí televízni diváci, pravidelne prichádzame s prehľadom aktualít, ktoré sa udiali v našom meste počas uplynulých dní. Vítajte pri sledovaní premiéry alebo niektorej z repríz levočského týždenníka. Do toho dnešného sme pre vás pripravili nasledujúce reportáže. Technické služby prešli zaťažkávacou skúškou pri údržbe mestských ciest, chodníkov a ďalších komunikácií. Riaditelia škôl a príspevkových organizácií v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta absolvovali pracovný obed s jeho vedením. V rozhovore s hercom Pavlom Sedlačkom sme sa rozprávali nielen o jeho účinkovaní v známom seriáli z vinárskeho prostredia. Lyžiari bežci z levockého XS-ky tímu majú pred sebou dobre rozbehnutú, no náročnú sezónu s vrcholmi aj na medzinárodných podujatiach. Levočskí futbalisti v rámci zimnej prípravy absolvovali minulú sobotu prvý zo série halových turnajov. Po vianočnej prestávke sa opäť rozbehli aj súťaže basketbalistov a ako prví začínali žiaci slovenského Orla Levoča, ktorí v dvojzápase privítali celok BK ŠPD Rožňava. Prajeme príjemne strávenú polhodinku pri našom spravodajskom týždenníku. Po mrazivom počasí v úvode roka, ktoré narobilo nemálo starostí najmä vodárom, v druhej polovici minulého týždňa zasnežila aj Perinbaba. Na jednej strane potešila deti i lyžiarov, no na druhej narobila vrásky najmä vodičom, ale i technickým službám. Zimnú údržbu tejto sezóny sme začali 11.11.2016. V minulom roku určite bolo tých výjazdov menej v porovnaní s touto sezónou. Počas každej zimnej sezóny realizujú technické služby aktuálny plán zimnej údržby. My máme službu 24 hodín denne. V pracovnej dobe máme od 6. do 2. a mimo pracovnej doby to máme rozpis, kde sú traja dispečéri. Tí následne vysielajú vonku techniku. 3 sypáče, jeden veľký Iveco, 2 menšie, multikar plus ládok a samozrejme ľudí, ktorí majú pohotovostné rajony. Intenzívne sneženie prišlo ráno aj vo štvrtok, kedy sme vyrábali túto reportáž a zaujímali nás priority pri zimnej údržbe ciest a chodníkov. Intenzívnejšie začalo snežiť o tej 8. Následne my sme aj k tomu prispôsobili výjazd. O 8 išli 2 posypovače vonku. Najprv robíme tie úseky, ktoré sú v kopcoch. Lučná, Ovocinárska, ulice Lomnícka, Gerlachovská, sídlisko Hrad v hradobnom opevnení. Sú to ulice Kasarenská, Žiacka. Celkovo Levoča je neštandardná, je to kopcovitý terén, ťažšie sa tu vykonáva údržba. Z pohľadu motoristov sa ako kritický javil zjazd z Novej ulice smerom ku Kruhovej križovatke a príjazdová cesta od nej na sídlisko Západ, kde došlo k niekoľkým kolíziám motorových vozidiel. Začal sypač klasický sadovo športovcov na meste, ulica v hradobnom opevnení a tak sa následne dostal na predmestie, čo bolo asi možno 5 minút po nešťastnej nehode, bohužiaľ. Určite by som chcel poprosiť vodičov, aby boli hlavne trpezliví pri našich výjazdoch. Nemôžeme byť všade naraz, takže aby prispôsobili hlavne svoju jazdu vozovke, keď je snehová vrstva, nemôžem ísť tak, ako sa jazdí v lete. Na posyp sa väčšinou používa mixovaná zmes kamennej drte a soli. Posyp zabera, čo sa soli týka, tak do tých minus 8 stupňov. Už keď je nad minus 10, je zbytočne sypať soľou. No a kamienok zabera stále, len nedá cesty do čistá, sú len proste posypané a je tam snehová vrstva. Zimnú údržbu ciest v meste komplikujú často aj zle zaparkované motorové vozidlá. Už chronickou sa z tohto pohľadu javí križovatka pri vjazde na sídlisko Sever od Potočnej ulice. Určite by som chcel poprosiť vodičov, aby aj parkovali ohľaduplnejšie, lebo naozaj má potom problém naša technika, musíme sa kopec razy otáčať, neprejdeme tú cestu súvisle, sťažuje sa nám výjazd a hlavne doba výkonu. Technické služby zabezpečujú aj ručné čistenie frekventovaných schodísk a chodníkov vlastnými zamestnancami, no pomáhajú aj tí, ktorí vykonávajú verejnoprospešné práce. Aktivační pracovníci fungujú v čase od 8. do 12. hodiny. To je na tom nevýhoda, že je to obmedzené. Keď sneží potom príklad o 6. večer, oni sú nasadení až o 8. Takže tí ľudia musia byť o to trpezlivejší na týchto úsekoch. Chodníky pred svojimi domami upratovali aj ich majitelia, ktorým táto povinnosť vyplýva zo zákona.
Niektorých snehová nádielka prekvapila, iných pre zmenu potešila. Prekvapil, ale dalo sa to očakávať, lebo podľa predpovede úplne im to vyšlo. A nie, neprekvapil. Sme boli radi, že už konečne posnežilo nám a že môžeme sa sankovať, lyžovať, keď budeme pravda vládať. Ako sa dneska ráno upratovalo? Celkom fajn, to nebol veľký sneh, ani ťažké, taký prašan, tak išlo to. Čo hovoríte na údržbu, chodníky, ulice, cesty? Tá údržba je vykonávaná dobre, myslím. To sa nedá ráno a všetky ulice, to sa ťažko dá zabezpečiť. Ešte cesta nie je posypaná, čo na to hovoríte? Čo ja viem, tam mali by posypať, no ale stačí, keď aj odhrnuto. Či odhrnuté bolo? Keď som teraz prišla, tá odhrnuto. Niektorí majú s tým problém, hlavne vodiči a niektorí ľudia, že neupratané a tak. Tak u nás v času upracovnom. Nemôžeme sa stiažovať. Vodiči sú z toho nešťastní, že veľa snehu, že klže. Čo by ste im odkázali? No, aby jazdili opatrne, aby čo najmenej dopravných nehôd spôsobili. Tohtoročná snehová nádielka i tuhé mrazy mnohým Levočanom pripomínajú časy ich mladosti. My práve spomíname, bo keď sme my boli mladí, tak veru boli ešte tuhšie a ešte viac snehu. Tak práve nám to chýbalo. No, tá pravda, že to väčšie snežilo, jak teraz sneží. No a toho roku dosť, no. Aspoň tak, že žima. Ako vidieť, vnímanie zimy je relatívne. Tí spokojnejší nám to na kameru potvrdili a tí nespokojnejší, predovšetkým vodiči, sa vyjadriť odmietli a radšej sa ponáhľali za svojimi povinnosťami. Riaditelia levockých základných i materských škôl a príspevkových organizácií v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta sa minulý piatok stretli s vedením mesta na pracovnom obede. Nám ide o to, aby každá jedna inštitúcia, či už to je škola, alebo mestské kultúrne stredisko, stavebná prevádzkareň či technické služby, naozaj fungovala tak, ako má, aby priniesla tomuto mestu nielen pekné čísla, ale naozaj taký rozvoj, ktorý bude znamenať, že tí ľudia cítia, že tá škola, tá inštitúcia, tá organizácia sa o nich stará a je prospešná pre naše mesto. Je to veľmi dobré, že sa takto môžu riaditelia stretnúť a trošku sa porozprávať, aj sa lepšie spoznajú, aj poznáme potom svoje problémy a svoje aktivity, ktoré pripravujeme, takže je to také príjemné spestrenie a myslím, že je to veľmi pekná tradícia. Vrásky na čele však robí vedeniu mesta podimenzované financovanie školstva zo strany štátu súvisiace s valorizáciami platov v sektore. Pri tvorbe rozpočtu na rok 2017 aj rok 2016, keď sme tvorili, nemali sme ani informácie zo strany štátu, koľko bude pripravovaná valorizácia. V 16. roku to bolo 65 000 eur, do roku 2017, kde už to bolo 98 000 eur. U nás, chvála Bohu, zatiaľ mesto Levoča stále si túto zákonnú povinnosť splnilo voči pedagogickým zamestnancom. Stále štát ale nerieši nepedagogických zamestnancov, ale nevieme, že čo bude v budúcnosti. Dôležitá zmena od nového roka nastala v organizácii 6 materských škôl. Už sme nabehli na nový spôsob riadenia materských škôl. Máme iba jednu materskú školu, aj keď inštitucionálne fungujú všetky ako doteraz, ale je to pod jedným riadením. Ide hlavne o tú možno lepšiu mobilitu alebo lepšie riadenie a spravovanie tých vecí verejných. Verím, že sa nám to podarí. Fyzická nejaká zmena neprešla žiadna. Ani jeden pracovník, zamestnanec nepocítil žiadnu zmenu, taktiež deti ani rodičia. Bývalé riaditeľky materských škôl sa stali zastupkyňami. Jednoducho sú to riadiace pracovníčky na svojich materských školách. Citeľné zmeny sa dotkli predovšetkým ekonomickej oblasti, ktorá je teraz riadená z jedného centra. Máme ekonomické centrum, kde máme zastrešené tri pracovníčky. Jedna pracovníčka má na starosti práce mzdy, druhá ekonomiku, teda účtovanie. V podstate mám prehľad o tom, ako všetko funguje, každá faktúra, každá platba od rodiča. Vidíme pozitíva v tom, že financie sú spojené vo väčších nákupoch. Školské jedálniky je každá samostatná, ale máme spoločný jedálny lístok, aby sa ušetrili potraviny tým, že nakupujeme naraz v jeden deň jedné potraviny. Veľká stavebná rekonštrukcia čaká objekt teraz už alokovaného pracoviska materskej školy na ulici Gašpara Hajna. Sme boli úspešní v projekte, kde sme získali 600 000 eur. Toto priniesie určitú záťaž, minimálne na dobu, kým bude rekonštruovaná táto materská škola. Nechceme poľavovať ani v obnove iných škôl. Máme pripravené niektoré kroky aj čo sa týka ďalších škôl. Druhá najväčšia základná umelecká škola v kraji čo do počtu žiakov má za sebou úspešný rok a pred sebou náročné obdobie príprav na blížiace sa výročie školy. Pomaličky v roku 2017 sa začneme pripravať na rok 2018, lebo tam je výročie školy máme. Škola oslavuje 60. výročie svojho založenia.
Treba sa nám pripraviť i viacej ekonomicky, ale i programovo a čo sa týka vystúpenia a prezentácií v meste. V súčasnosti má škola viac ako 1000 žiakov a 25 pedagogických zamestnancov. Ponúka oveľa širší repertoár možností štúdia hry na nástroj ako ostatné zúšky, napríklad orgán, kde máme toľko žiakov pri výučbe na tomto nástroji, že chodia k nám žiaci z Popradského, Kežmarského aj z Spišsko-Nového okresu. Takisto momentálne veľmi populárnym nástrojom je aj gitara, ktorá je kvalifikovane učená v levodskej zúške, najväčšiu meritku. V nastavenom trende z predošlého roka hodlá pokračovať aj školský úrad, v ktorého pôsobnosti sú materské i základné školy celého okresu. My sme minulý rok začali robiť metodické dni, ktoré tu vlastne roky neboli, takže sme sa trošku rozbehli, niečo sme si pripravili, ale chceli by sme v tomto určite pokračovať. Jeden metodický deň pripravujeme taký veľký, teda tak, aby bolo riaditeľské voľno a stretli sme sa všetci. To bude na jeseň a teraz v jarných mesiacov tak od apríla do júna by sme chceli pripraviť pre jednotlivé predmety, ale to už väčšinou v popoludňajších hodinách. Situáciu školstva v meste však ohrozuje postupný pokles žiakov v školách, a to tak migráciou smerom k veľkým centrám, ale aj klesajúca demografická krivka v rámci celého Slovenska. Druhým z dvojice hercov, ktorý sa na jeseň objavil v poslednej sérii známeho seriálu z vinárskeho prostredia, je Levočan Pavol Sedlačko. Naše stretnutie s ním sme pre extrémne mrazy a vietor museli situovať do interiéru a keďže bolo 3 kráľov, nemohli sme obísť ani končiace vianočné sviatky. Sviatkoval som pekne, ale veľmi krátko, pretože tento rok vyšli sviatky takto dosť zle, že vlastne len víkend a jeden deň. A musel som utekať do Bystrice, kde mám robotu, lebo museli sme pracovať. Aj keď Paľo je vyštudovaným hercom, jeho súčasné profesionálne pôsobenie sa spája s televíziou, a to až v 2 rovinách. Hereckej, ale i moderátorskej. Momentálne pôsobím v Banskej Bystrici, pracujem tam tiež v televízii, takej tiež podobné ako TV Levoča, len to je regionálna pre celý región a robím tam moderátora, redaktora. Jeho herecké začiatky sú podobne ako u Mateja Babeja spojené s Levočskou základnou umeleckou školou. Tam som sa neprihlásil sám, prihlásili ma tam moji rodičia, ale hlavne kvôli tomu, že ten predmet, dramatický krúžok, učila moja teta. Začiatky boli také, že mňa to ani nebavilo, ani som to nechcel nejako robiť. Až po istom čase, keď už som si tam našiel partiu, tak už sme tam boli takí svoji, tak nás to začalo baviť, ale nikdy som nerozmýšľal nad tým, že by som bol herec. Určite veľká vďaka patrí aj práci mojej tete Márii Muránskej, pretože vychovala viac študentov, detí, ktorí sa venujú tomu divadlu, či už profesionálne alebo amatérsky. Na štúdium herectva sa prihlásil na podnet svojich kamarátov, a to až na poslednú chvíľu. Z ročníka, kde sme boli v Zuške, 4 chalani, 3 sme podali prihlášky na Akadémiu umení, všetkých 3 nás zobrali, ale jedine ja som skončil tú školu, ostatní odišli, lebo chceli sa venovať niečomu inému. Ako talentovaný herec priznáva, svoj pozitívny vzťah k herectvu nadobudol až v 2. ročníku štúdií na Akadémii umení v Banskej Bystrici, ktoré úspešne dokončil, odkiaľ jeho kroky viedli do divadla v Spišskej Novej Vsi. Bol som v divadle s Piskom asi 4 roky necelé a odišiel som naspäť do Banskej Bystrice, kde som začal pracovať v tej televízii. A tam sa mu naskytla možnosť ísť na casting do Búrlivého vína. Mňa zavolali, oslovili ma, či nechcem prísť na konkurs, ktorý bol dosť veľký. Povedal som si, že idem skúsiť, veď nič za to nedám. Keď to vyjde, keď nie. Volali mi asi o 4 dní, že postúpil som do 2. kola. A potom mi volali už oficiálne, že si ma vybrali, že či chcem. Tak som povedal, že chcem, že skúsim. Nevinný, ale iskrivý pohľad i celkový vzhľad ho zdá sa predurčili do mimoriadne pozitívnej role fešáka Matúša, ktorého v seriáli stelesňuje. Ten Matúš, on je taký dosť dobrý chlapec, možno ani taký neexistuje. Najprv som si myslel, že to bude jednoduché, ale tie kladné postavy sa nikdy nerobia ľahko. A snažil som sa to skôr na seba hrať, nejako sa to postupne vyvíja. Začali sme nakrúcať už 9. sériu. Ešte neviem presne, že kam moja postava sa bude vyvíjať, kam bude putovať. Aj pre neho bolo príjemným prekvapením, keď zistil, že v seriáli účinkuje aj ďalší Levočan Matej Babej, s ktorým sa poznajú už z čias Levočskej zúšky. Ten druhý herec, ktorý sa dostal, Juraj Bača, so mnou, tak mu spomínal, že nejaký sedlačko. Lebo Maťo a s Ďurom sú spolužiaci na VŠMU. A Maťo, že sedlačko? Tak mi napísal, že či som to ja, vravím, že hej. Tak sme sa začali smiať, že aj on tam bude hrať, tak vravím, že paráda, že 2 Levočania
a v burlivom víne. Podobne ako u Maťa, aj jeho rodičia pozorne sledujú jeho účinkovanie v seriáli. Určite asi každí rodičia by sledovali kroky svojich detí, tak aj moji rodičia sledujú, stále to o 6:00 pozerajú a niektoré časti si aj nahrávali, mám pocit, že asi aj všetky. Čiže asi sú pyšní na mňa. S popularitou na verejnosti zatiaľ problémy nemá, no v médiách sa už objavili úvahy o tom, že by mohol byť jednou z tvári obrazovky roka 2017. Už ma spoznávajú ľudia hlavne z toho burlivého vína. Aj na vianočných punčoch ma viackrát zastavili aj starší ľudia, aj mladší a odfotiť, možno porozprávať, povedať, že čo si myslia a zatiaľ sa stretávam len s pozitívnymi ohlasmi. Snažím sa pozerať na prítomnosť, nie veľmi na nejakú budúcnosť, vždycky mi to vychádzalo, nedával som si nejaké veľké ciele a mne to tak osud vždycky doprial, že samé to prišlo a ja už som sa s tým nejako popasoval. Aj keď času na zvyš príliš nemá, do rodnej Levoče, ku ktorej má vrelý vzťah, sa vždy rád vracia. Keď nie som v Levoči niekoľko týždňov, možno mesiac, dva a vracial som sa stále nejakým autobusom, tak už pred tou Levočou už som cítil, že som doma, pretože tie hory, tie kopce tu naozaj, že mám rád, milujem ich. Tu som vyrastal, vždy sa do nej budem rád vraciať, možno tu raz aj skončím. No a na záver azda ešte prianie talentovanému rodákovi, nech ho jeho práca aj naďalej teší a nech svojim umením rozdáva radosť aj iným. Lyžiari bežci z XS-ky týmu Levoča sa vďaka priaznivým podmienkam dostali v tejto zimnej sezóne na sneh oveľa skôr než v rokoch predošlých. V tejto sezóne sa nám podarilo mimoriadne otvoriť sezónu skoro. Na snehu sme, dá sa povedať, od Slieského domu, sústredenie, ktoré sa konalo v októbri. Takže prvé snehové skvelé podmienky sme zažili vo Vysokých Tatrách a potom sme sa presunuli do talianskeho Livíňa, kde sme absolvovali vysokohorské sústredenie a prípravu, ktorú sme skončili 24. novembra. Takže na snehu sme, dá sa povedať, celý november. Intenzívna letná príprava priniesla svoje ovocie v podobe výborných výsledkov už v úvode aktuálnej sezóny. Táto sezóna je pre nás zatiaľ výborná. My sme odštartovali sezónu na Štrbskom plese Tatranským pohárom, kde sa nám podarili skvelé výsledky, hlavne teda v kategóriách juniorov, kde Jožko Ševčík získal skutočne kvalitným výkonom hodnotné FISové body. Najprv sme vlastne boli na sústredeniach, to bolo v Livíňu v Taliansku, potom som ešte bol aj predtým vlastne na Dachsteine v Rakúsku a následne boli preteky v Taliansku a v Rakúsku, kde som zabiehal dobré body FISové a nominoval som sa na majstrovstvá juniorov. Začiatok sezóny celkom vydarený a uvidíme, čo to bude ďalej. Taktiež Zuzka Ševčíková, ktorá vlastne sa umiestnila celkovo medzi ženami v prologu 3. a vlastne momentálne dá sa povedať, že je taká naša dvojka v šprinte dokonca medzi ženami priamo za Alenou Procházkovou. Zatiaľ to hodnotím veľmi pozitívne. Mám za sebou asi približne 8 pretekov a zatiaľ som spokojná vlastne s umiestneniami. Na klubovej úrovni sa budú aktívne zúčastňovať slovenského pohára s vrcholom na majstrovstvách Slovenska, ale dôležité preteky ich čakajú aj na reprezentačnej úrovni. Máme samozrejme dvoch pretekárov, ktorí sa nominovali, ako som spomínal, Jožko Ševčík na majstrovstvá sveta juniorov. Budú vlastne od 30. januára a budú v americkom Utahu pri Salt Lake City, to je vlastne dejisko olympijských hier z roku 2002. Tvoje pocity z tejto nominácie sú aké? Sú veľmi dobré, pretože som sa nominoval ako najlepší šprinter na Slovensku junior. Teraz som celkovo aj 4. najlepší šprinter medzi mužmi celkovo na Slovensku, takže je to pre mňa dosť pozitívne a dúfam, že zúročím tú tvrdú prácu v lete a na jeseň. Takisto Zuzka Ševčíková sa nám nominovala na EOF. To je vlastne Európsky zimný mládežnícky festival v tom Turecku. Prvé preteky sú za necelý mesiac od 11. do 17. februára. Mám za sebou 5 nominačných pretekov. Zatiaľ vlastne vediem v tej nominácii, takže to je super. Zdravie je najdôležitejšie, vlastne keď nemám zdravá, tak nebudem môcť ani ísť, takže zdravie určite. To je na prvom mieste. Kým v starom roku trénovali Levočania na Štrbskom plese, od januára už zaberajú aj v domácom prostredí na nedalekom krúžku. Na Štrbskom plese sa vlastne pripravujeme 4 týždne v kuse. Je to už trošku únavné pre nás. Taktiež tie tráte tam sú veľmi namáhavé a nie veľmi prospešné mladším pretekárom pre trénovanie. Takže som veľmi rád, že konečne sme doma a trénujeme v
v skvelých podmienkach, ktoré si myslím, že sú momentálne lepšie ako na Štrbskom plese. Je to veľmi dobre, keďže teraz upravili tie tráte. Super to tu je, lebo my chodíme na Štrbské pleso, takže nemusíme tak ďaleko dochádzať. Je lepší krúžok, lebo dosť to máme blízko a myslím si, že lepšie tráte tu sú. Dobrým znamením pre klub je záujem nových adeptov o bežecké lyžovanie, aj keď prevážne z radou dievčat. V tom staršom tíme máme 2 nových členov, 1 dievča a taktiež chlapca z kežmarku. Prvá sezóna bola taká, že to som v októbri začal a hneď potom som sa postavil na lyže, že tam som nemal až také dobré výsledky. A túto sezónu sú aké výsledky? Zatiaľ prvé miesto na 3 km klasické a druhé miesto na 3 km voľnou technikou. Ako sa ti tu pozdáva v klube? Ja som veľmi spokojný. Začala s tým moja sestra a ja som bola na jednom tréningu a začala ma to baviť, tak som sa rozhodla, že cez leto to vyskúšam a pokračovala som v tom až do teraz. U tých mladších tam máme tých dievčat, je to tá skupinka tých 6 až 8 dievčat a vlastne vedie sa im veľmi dobre, ale podstatné je, že sa bavia a že je to vlastne pre nich radosť byť na tom snehu a užívajú si aj tie preteky skvelé. To je ešte len moja prvá sezóna. A možno by si vedela povedať, prečo si sa prihlásila do tohto klubu na bežecké lyžovanie? No, mamka mala kamošku, no a ona mi to vybavila. No a mňa to teraz sem baví. Ja som sa naučila nové veci a začala sa mi dariť. Čo sa ti podarilo? Na skalke v sobotu som sa umiestnila druhá a v nedeľu tiež druhá. Pretekala som dievčatami o rok staršími. Určite sú prínosom pre klub, keďže sú to aj malé vlastne dievčatá. Tak dúfam, že z nich niečo bude. Keďže súťažná sezóna lyžiarov bežcov sa zatiaľ len rozbieha, určite sa s nimi na obrazovkách ešte stretneme aj v našich nasledujúcich vysielaniach. Aj keď futbalové súťaže majú momentálne na Slovensku zimnú prestávku, v kluboch sa zamerali na halovú prípravu, ktorá zahŕňa i futbalové turnaje. A jeden takýto organizoval minulú sobotu aj futbalový klub FK 05 Levoča. Trenujeme pondelok, piatok v hale a tento turnaj je výborný na to, aby si chlapci preverili, ako sú na tom v podstate po zimnej prestávke. Prišli 8 družstva, sú v 2 skupinách. Máme tu mužstvo Spišskej Novej Vsi a Spišské Podhradie, ktoré sú takí lídri. Okrem nich aj 2 domáce družstvá Ačko a Bčko FK 05, Letanovce, Spišský Štvrtok, Odorín a Veľká Lomnica. Tie mužstvá sú vážne kvalitné, vidíme, že každý zápas vyrovnaný 1-0, 2-1, takže je to výborný turnaj na prípravu. Každé mužstvo malo na ihrisku brankára a 4 hráčov a hralo sa podľa pravidiel halového futbalu, ktorý napríklad nahrádza autové hody kopmi a fauly sa trestajú vylúčeniami podobne ako v hokeji. Za faul je žltá karta a za hrubý faul je červená, tam potom stojí za žltú kartu minútu, za červenú 2. Systém hráci sú 2 skupiny po 4, hraje sa raz 15 minút a v finále potom je 2x po 10 minút. Obidva domáce týmy hrali každý v inej skupine, no ako sa ukázalo, skúsenejší starší hráči z Bčka si počínali podstatne lepšie než ich mladší kolegovia z Ačka. V ich radoch sa objavila aj nová posila do jarnej časti, Ondrej Ryž mladší. Prestúpil som do Levoče iba teraz, lebo skrz toho, že sa vraciam domov, ináč hral som prv v Stupave, potom v Lozorne, to bola 3. liga bratislavská a chcem hrať za Levoču, za svoj materský klub a posilne dúfam, že budem posilou pre Levoču. Aj keď sa mladíci snažili, z 3 duelov vyhrali len 1 nad Spišským Štvrtkom, aj to iba 1-0. Naproti tomu Bčko si počínalo nad očakávania, keď vyhralo všetky 3 duely. Dokonca aj ten nad favorizovanou druholigovou Spišskou Novou Vsou a svoju skupinu vyhralo pred prekvapením turnaja Odorínom hrajúcim až okresnú 1. triedu. Zo skupiny B postúpilo z 1. miesta Spišské Podhradie a 2. Veľká Lomnica. Po semifinálových dueloch sa však karta obrátila. Duel o 3. miesto si zahrali prvý zo skupín Bčko Levoče a Spišské Podhradie, ktoré po výhre 4-2 získalo pohár za 3. miesto. Súboj o 1. miesto medzi druhými celkami po základnej časti Odorínom a Veľkou Lomnicou napokon jednoznačne vo svoj prospech rozhodli Potatranci.
Tí sa ujali vedenia po diskutabilnej 11, no ďalšími 2 gólmi dokázali, že víťazný pohár im patrí zaslúžene. Včera sme sa trošku skladali. Chlapci máme niektorých chlapcov odcestovaných v zahraničí, chorí sú, mali nejaké pracovné povinnosti, ale tak pomaly sme sa schádzali, z práce prišli a bolo to dobre. No. Máme tu hráčov, ktorí hrávali napríklad Beller aj prvú ligu, tak to bolo cítiť, bolo vidieť, že Fajerča hraje výborne, futsalový hráči, takže to bolo vidieť. No. To je veľmi dobrý turnaj je tu a vidíme aj Spiska trošku zahaproval a pekne ma prekvapil ten Odorín. Veľmi dobre organizačne zvládnutý, turnaj mal kvalitnú úroveň. My sme ako, by som povedal, zastupca tej prvej triedy išli s takou malou dušičkou na ten turnaj, ale podaril sa nám, myslím si, že dobrý úspech. A pre nás ako taký malý klub je toto druhé miesto, dá sa povedať, veľkým úspechom. A aby toho futbalisti nemali málo, už najbližšiu sobotu je na programe ďalší turnaj, ktorého organizáciu už niekoľko rokov realizujú hráči levočského klubu. Aj z neho vám prinesieme reportáž v našom budúcom vysielaní. Po krátkej vianočnej prestávke sa na obrazovky vracia opäť súťažný basketbal. Tentoraz to však nebudú muži, ale žiaci slovenského Orla Levoča, ktorí odohrali dvojzápas proti rovesníkom z BK Ešpede Rožňava. Trénerovi Ľubomírovi Václavovi boli k dispozícii 11 hráči: Slebodník, Hasaj, Sobinovský, Matej a Marek Šoltésovci, Ján a Martin Škulecovci, Kopaničák, Zuščák, Jurčák a kapitán Lorko. Rožňavčania pricestovali v rovnakom počte a úvod prvého duelu začali lepšie než domáci. Vychádzala im streľba, lepšie doskakovali a najmä zásluhu 8-bodového Bartoša prvú štvrtinu vyhrali celkom jednoznačne v pomere 20-9. V druhej bodovo najchudobnejšej štvrtine sa na oboch stranách vymenili celé formácie a tá domáca dokázala držať krok so svojím súperom, dokonca ju aj o 2 body vyhrala. Aj napriek tomu prvý polčas patril Rožňave v pomere 27-18. V úvode druhého dejstva však premiešaná domáca formácia rýchlymi kombináciami a presnou streľbou postupne skôr otočila vo svoj prospech. Súpera v nej prevalcovala v pomere 20-4 aj zásluhou 8-bodového Jurčáka. Posledná 8-minútovka vyznela rovnako pre domácich Orlíkov, ktorí dobre bránili i doskakovali a mali i presnejšiu mušku, vďaka čomu dotiahli celý duel s Rožňavou do víťazného konca v pomere 49-39. Prvý polčas sme mali dobrý, tak ako sme aj sa dohodli, že budeme poriadne v obrane brániť a jednoducho v útoku hrať. No všetko sme to plnili, no a druhý polčas sme zabudli sme brániť a takto to dopadlo, jak ste potom videli. No. Po tej vianočnej prestávke dneska sme sa potrebovali trošku prebudiť, čo v prvom polčase aj bolo vidieť, trošku som sa musel pozlostiť na chlapcov viacej, ale ten druhý polčas už dopadol, alebo bol plne v našej režii. Prvú štvrtinu hrala iná Peťka, druhú štvrtinu tiež iná, ale potom v tretej sa to už premixovalo. Áno, je to presne v zmysle pravidel, ktoré sú v našej kategórii. Každý hráč môže nastúpiť maximálne v 3 štvrtinách. Ja to riešim takto, že prvú štvrtinu hrá jedna Peťka, druhá a potom už mám voľné ruky. My odkedy hrávame túto súťaž, alebo respektíve túto kategóriu, tak vždycky zápasy s Rožňavou sú veľmi vyrovnané. Dokonca minulý rok myslím, že jeden zápas po predĺžení skončil. Najlepším strácom v domácom týme bol Jurčák so 17 bodmi, Zuščák pridal 9, Sobinovský 8, Lorko 6 a Hasaj s Jánom Škulecom pridali po 4. V drese hostí najviac rovnako 17 bodov zapísal Bartoš, Német pridal 8 a Straka 7. V druhom odvetnom dueli po vyhratom prvom polčase však prišla rožňavská smršť, po ktorej mladí Orli napokon prehrali v pomere 54-35. Aj dnes vám ďakujeme za priazeň i čas, ktorý ste venovali nášmu týždenníku. Pozrieť si ho môžete každú celú hodinu aj v niektorej z repríz počas celého týždňa. Samostatné reportáže sú k zhliadnutiu vo Full HD kvalite aj na našej webovej stránke www.tvlevoca.sk, kde je uložený celý archív za posledný rok. S ďalším premiérovým vydaním k vám prídeme opäť o týždeň v utorok 24. januára. Dovtedy sa majte pekne.